Ahoj, ak pozeráš toto video, máš za sebou dobrú správu. Na základe tvojej prihlášky sme ťa vybrali do programu. Teraz ťa čaká jeden dôležitý krok a tým je vyplniť si Menti profil na Growni. Čím je podrobnejší, tým lepšie ťa vieme spárovať so správnym mentorom alebo mentorkou. A je to aj prvá vec, podľa ktorej sa mentori rozhodujú. V tomto videu ti ukážem, ako ho vytvoriť a na čo si dať pozor. Tak poďme na to. Ahoj. Na svoj profil a jeho úpravu sa viem dostať cez link, ktorý mi prišiel do e-mailu, alebo priamo na platforme, kde sa prihlásim do svojho účtu. Prejdem do admin rozhrania svojho účtu a prechádzam na môj mentoring. Na ľavej strane vidíme oblasti, z ktorých sa náš profil skladá. Ak máme profil vyplnený aspoň na 85%, sme pripravení na to, aby sme si našli svojho mentora. Ale poďme po poriadku. Prejdeme teda na prvý bod profilu a tým je téma môjho rozvoja. Tu by sme sa mali sústrediť, aby sme ho mali čo najpresnejšie a na konkrétnejšie vyplnený. Ide o to, že na základe týchto našich cieľov alebo priorít sa rozhoduje mentor na druhej strane, že či pôjde s nami do mentoringu alebo nie. A v tomto momente popisujeme to, že akú zmenu alebo prínos chceme vidieť vo svojej organizácii a ako u seba. Teda, aby sme naplnili ten cieľ organizácie, tak potrebujeme urobiť aj u seba nejakú zmenu. A teda, keď sa bavíme o cieľoch organizácie, tak tieto by sme mali vedieť kvantifikovať. A čo sú teda dobre nastavené ciele, tak môžeme si to ukázať na zo pár príkladoch. Jedným z takých cieľov môže byť, že som napríklad CEO výrobnej firmy, ktorá má 400 zamestnancov a má mandát zefektívniť prevádzku. A cieľom je teda do 12 mesiacov znížiť prevádzkové náklady o 12% bez prepušťania, najmä cez odstránenie zbytočných krokov a lepšie plánovanie výroby. Ďalším môže byť, že vediem štátnu inštitúciu a chcem ju posunúť od papierovania k službe pre ľudí. Cieľom je do niekoľkých mesiacov, najmä tomu do 1 roka, skrátiť priemerný čas vybávania žiadosti z 30 dní na 10 a dostať spokojnosť klientov na 70%. Iným cieľom zase môže byť, že som obchodný riaditeľ vo výrobnej firme, ktorá má 120 zamestnancov a tržby nám už 2 roky stoja na rovnakom čísle. A môjim cieľom je teda nájsť a rozbehnúť jeden nový zdroj príjmov, či už to bude nový typ zákazníkov alebo cez novú službu, ktorý do 12 mesiacov prinesie aspoň 200 000 tržieb. A teraz si prejdeme príklady zmien vo mne. Tak tam môže byť napríklad, že vedieť pred ľuďmi zrozumiteľné a pokojne odprezentovať aj náročné rozhodnutia, prestať riešiť veci za ľudí a začať ich viesť otázkami, nie odpoveďami, a lepšie si chrániť čas a sústrediť sa na to, čo má naozaj dopad. Ako vidíme, tému môjho rozvoja už máme predvyplnenú. Ide o text, ktorý je dotiahnutý z našej prihlášky do programu. V tomto momente odporúčame si tento text ešte raz prejsť a lepšie ho špecifikovať, aby mentori na druhej strane vedeli, že za akú výzvu potrebujeme pomôcť a tak sa aj oni lepšie budú vedieť rozhodnúť, že či do tejto výzvy s vami pôjdu alebo nie. Pre lepšiu špecifikáciu cieľov sme pripravili dve pomôcky. Prvou z nich je AI Coach Dr. Growth, čo je agent GPT, ktorý vás cez správne otázky dovedie k tomu, aby ste vedeli čo najlepšie špecifikovať tento cieľ. A druhou možnosťou je podstránka s tipmi. Na tejto stránke nájdeme presný návod k tomu, ako zadefinovať popis zmeny, na ktorej chceme pracovať so svojím mentorom. Od toho, ako si nastaviť cieľ, aj s konkrétnymi príkladmi, akým spôsobom to chceme dosiahnuť, čiže ako pákov, aké prekážky máme na svojej ceste, ktoré potrebujeme zdolať, možnosti, ktorými sa chceme vybrať, alebo aká je naša preferencia mentora, s ktorým chceme spolupracovať na tejto zmene. Tipy pre lepší popis, teda zamerať sa na jednu hlavnú prioritu, ktorú chceme riešiť a taktiež nájdeme aj príklady, ako takýto popis zmeny môže vyzerať. Všetky tipy som si prečítal a na základe toho upravujem svoje aktuálne znenie. Teraz sa môžem pustiť do ďalších bodov svojho profilu. Profil si môžem vyplňať ručne, alebo môžem na to využiť feature prepojenia svojho LinkedIn účtu s profilom na Growni. Jednoducho kliknutím na prepojiť. V tomto kroku si volíme
Ktoré údaje chceme so svojím profilom s profilom na LinkedIn prepojiť? Svoj LinkedIn profil máme už prepojený a teraz kontrolujeme si, či všetky údaje sa nám prenesli. Ak nám niektorý z údajov chýba, čo vidíme v stĺpci vľavo, ak nie je zaškrtnuté zelenou fajočkou, tak to môžeme ručne doplniť. Aby sme sa mohli posunúť do poslednej fázy, a teda hľadať svojho mentora, potrebujeme mať kompletnosť profilu aspoň 85%. Posledným, čo potrebujeme absolvovať, je kvíz o mentoringu. Tento krátky kvíz pozostáva z 3 otázok, pričom potrebuješ správne odpovedať minimálne na 2. Po odoslaní odpovedí vidíš, že na ktoré otázky sa odpovedá správne alebo nesprávne, ak tak bolo. Až pokračovať a teraz je tréning dokončený a si pripravený si nájsť svojho mentora, ktorého si nájdeš kliknutím na tlačidlo Nájdi mentora.